Môžeme. Na pondelok odporúčam. Stratená v Paríži, Kamenné srdce a Čisté srdcia. Dovidenia. Pondelok, určite si choďte pozrieť film Hroch. Je to, myslím, britská produkcia a je to super. Ja by som určite išla na Učiteľku. Nebuďte na sieti a choďte si pozrieť film Sieť od Kim Kiduka. Tým, že sme na Slovenskom festivale, tak by som odporúčil film Juraja Novotu. Rukojemník. Je tu výborná sekcia amerických nezávislých filmov, je tu sekcia Láska a anarchia, kde sú filmy mimo hlavného prúdu. Pre ukludnenie krásne dva japonské filmy v tomto kúte sveta a Láska a mier. Ja si myslím, že každý jeden film, ktorý tu je premietaný, má neuveriteľnú hĺbku, má čo povedať. One word to describe art film. Beautiful. Exciting. Veľmi živý. Veľkolepý. Myslím si, že Košice si to zaslúžili. Vlastne nejaké podujatie, ktoré bude do seba situovať všetkých filmárov z Slovenska a vlastne bude stávať na tých tradíciách. Si myslím, že sa sem prevedla krásna vec. Som zvedavý, ako príjme Špinu slovenské publikum, pretože vlastne film bol zatiaľ uvádzaný na zahraničných festivaloch a teraz môžem povedať, že po dvoch projekciách som rád, že ľudí zaujal, že boli plné kinosály, pýtali sa, zostali s nami na diskusiu a verím tomu, že si odnesli taký ako dobrý zážitok filmový.